ja nevarím. Ale to neznamená, že nemilujem bylinky. A veľmi, veľmi rada ich používam do záhrad. Pretože nie každá bylinka je len typu otrhnem a použijem. Alebo zjem. Presne tak. Ale niekoľko tých byliniek je vždy zelených, teda nám okrašľujú záhrady aj terasy, aj počas zimy, alebo počas marca, alebo apríla, keď ešte inde nerašia tie rastlinky. A okrem toho sú farebne veľmi rôznorodé, ako vidíte. Okrem toho, že niektoré zakvitnú, niektoré síce aj šalbia bude kvitnúť, ale sama už ten list má farebný a svieži. Takže vlastne pri vhodnej kombinácii si vieme vytvoriť taký pestrý záhon alebo kvetináčovú zostavu. A potom iba tak siahnuť, dať do limonády a to je krásne. Vy tu máte inak, aj to sa mi veľmi páči, že takýmto spôsobom naznačené, že ako sa to volá, že kde to je. A to som si všimla, že to je vlastne urobené z vrchnáčikov. Áno, presne tak. Tie navázače sú veľmi vhodné preto, keď niekto nám pomôže pri varení, alebo my teda, keď pomáhame pri varení partnerom. Áno, že vlastne nás pošlu a my nájdeme, že prečo nás poslali. Je to veľmi vhodné aj kvôli tomu, že niekedy, ak sadíme bylinky do záhonov, naozaj niekedy sa zabúda na to, že ich tam máme vtedy, keď ešte tá bylinka len raší a vlastne na zemi ešte nie je vidieť miesto tej bylinky, tak vlastne ak máme tam takúto tabuľku, tak vieme, že čo nás potom tam počká. My sme často spomínali, a ja to mám tak v hlave, že ja mám bylinky v kvetináčoch, nakoľko mám balkón, hej, alebo teda, ale vlastne bylinky sa dávajú prirodzene v záhradách do záhonov. Aký ty máš na to názor? Čo je lepšie pre tú bylinku? Pre bylinku je veľmi dôležité, aby sa ona mohla rozrastať, aby sme ju v podstate aj mohli používať v kuchyni. Čím väčší koreň sa vytvorí pod zemou, tým väčšia bude tá bylinka a teda tým menej z nej bude chýbať, ak z nej odškolbneme do limonády alebo na varenie. Takže vlastne bylinka by sa najlepšie cítila v priestore, kde naozaj má neobmedzenú možnosť rozrastať ten koreňový systém. Samozrejme, je druhý aspekt, ktorý je pre nás možno dôležitejší. Pre nás kuchárky alebo kuchárov je veľmi praktické, ak tá bylinka je blízko tej kuchyne alebo blízko toho priestoru, kde by sme ju používali. Kompromis, väčší kvetináč? Presne tak, väčší kvetináč. Naozaj, keď objemový kvetináč naplníme zeminou, kde vlastne tá bylinka má možnosť rásť a prosperovať, tak vlastne nám vytvorí takú nadzemnú hmotu, z ktorej nám nebude ľúto odštipnúť konárik. Áno. Takže keď si ich vysadíme do záhonu, alebo do vyvýšených záhonov, alebo do kvetináčov na terasy, tak vlastne oni nám skrášľujú a osviežujú priestor aj počas zimy. A príjemné, veď to je normálne, že relaxačná vec. Presne to som chcela povedať, že navádzam svojich známych, že keď si dajú vedľa seba kvetináč, nech sa nebránia tie rastlinky aj hladkať. Samozrejme, rastlinky, ktoré kvitnú, aby sme hladkali tie kvietky, oni by sa netešili. Ale vlastne toto je taký ďalší aspekt, jak sa dostať bližšie k prírode, aj k tomu vlastnému relaxu. Je veľmi príjemné, že sa môžeme dotknúť tej bylinky. Nevadí to bylinkám? Nie, oni to majú radi. Áno. To máš takú skúsenosť? To som nevedela, no neskutočne voňajú. Ale veľmi veľa sa spomína v súčasnosti aromatickosť rastlín. Treba ale však vedieť, že keď je zima alebo chladné počasie, tak tie arómy sa neuvoľňujú a necítime. Avšak teplom ruky, ak sa dotkneme tej bylinky, tak tie arómy a tie silice sa uvoľňujú. Ktoré ľúbiš najviac? Povedz. Ja osobne mám veľmi rada materinú dúšku. Materinú dúšku máte tam, videla som. Áno, materiná dúška. Ale taktiež saturejka je veľmi podobná. Veľmi je obľúbená kvôli tomu, že ona je veľmi krásna podopokrývná rastlinka. A ak by sme ju zasadili napríklad na takýto priestor, že je to vyvýšený záhon, tak ona krásne vlastne... Začne padať? Začne padať a nádherne aj zakvitne. Rozumieme. Čiže vyvýšený záhon, väčší kvetináč a máme to pri ruke, keď varíme. Presne tak. To je tvoje odporúčanie. A môžeme vlastne pri tých kvetináčoch využiť aj tú možnosť, ktorú napríklad pri vyvýšených záhonoch nemáme, že ten kvetináč predsa je mobilný. Že ak napríklad použijeme metu do limonád v lete a použijeme ju až moc, tak kým nevyraší nová, tak môžeme ten kvetináč odložiť do priestoru, kde nebude tak na očiach a nebude pôsobiť ten kvetináč tak ošklbaný. Rozumiem. Pri bylinkách je veľmi dôležité dbať všeobecne na tie nároky tej danej rastlinky. Teda nemôžeme ignorovať fakt, že sú niektoré bylinky, ktoré milujú slniečko a niektoré zas polotieň a štieň.
Taktiež je veľmi dôležité tie bylinky, veď sú aj na to, aby sme ich používali, ale vlastne zastrihávať, aby vytvorili naozaj hustý, kompaktný tvár aj vzrast. Taktiež je veľmi dôležité, aby sme používali vhodnú zem. Niektoré znášajú aj ťažšiu, niektoré potrebujú takú viac vzdušnú alebo takú humusnejší substrát. Ale to vlastne si môžeme vždy pozrieť na tej etikete alebo vlastne si vygoogliť, že čo daná rastlinka potrebuje. Chápem, že bolo by ideálne mať pri ruke a pri, dajme tomu, v záhone alebo v kvetináčoch všetky bylinky, ktoré používame radi. Avšak je naozaj pre ich prosperitu dôležité, aby tie, ktoré mali ísť na slniečko, tak dostali dostatok slnečného svetla. Hej. A je tiež veľmi dôležité dbať pri výsadbe na to, hlavne v tých kvetináčoch, kde ten priestor je obmedzený, aby sme rátali s tou dospelou veľkosťou. To je tej bylinky, rozumiem. Aj v magazínoch, aj na internete sa dosť preferujú také kvetináče, kde vlastne sa napchá strašne veľa tých byliniek naraz. A ten okamžitý efekt je síce pekný, ale neskôr nemajú sa kam tie bylinky rozrastať. Treba dbať na to, že napríklad taká meta alebo melisa, oni sú invazívne a rozširujú sa koreňovým systémom. Takže preto je ideálne ich trošku ako oddeliť pre tých záhradníkov, ktoré ešte nemajú vlastné skúsenosti s týmito rastlinkami. A opäť, čo sme si my dve už spolu raz spomínali, myslíte na to, že tie bylinky potrebujú dostatok vláhy, aj keď už je trochu studenšie, hej? Presne tak. Hlavne na tých miestach, kde ten kvetináč alebo ten záhon je pod prístrežkom, tak samozrejme tam prirodzene ten dážď nedosiahne a môže sa stať, že vysnie, ak nepolievame. Zuzka, bolo to super, ja ti veľmi pekne ďakujem. A ja ďakujem.